naozaj veľmi stručne, veľmi kratučko, aby som vás tým veľmi neotravovala, ale každopádne myslím si, že to, čo teraz príde, je rovnako závažná záležitosť, ako i dnešné oslavy sú závažné, ale verím, že sa dobre bavíte aj napriek tomu. Poprosila by som starostu obce Vinosady, pána inžiniera Achbergera, aby prišiel odozdať ocenenia pri príležitosti prvej písomnej zmienky o obci. Ocenených Vinosadčanov bude 5. Verím, že aspoň niektorí sú tu medzi nami a prídu si svoje ocenenie zobrať. Prvými dvoma ocenenými sú pani Paulína Hubinská a inžinier Erwin Šimko. Sú najstaršími ocenenými a predovšetkým im patrí naša vďaka za to, že sa v obci postavila škola, telocvičňa, materská škola a boli tiež vo vedení obce v čase, keď sa zriadil stavebný obvod dnešnej školskej ulice a s tým aj spojené vybudovanie infraštruktúry. Ja o tom teda veľa neviem, ale čo som počula aj od pána starostu, aj od Janka Hamovska, tak pani Hubinská vraj bola veľmi zanietená osoba a veľmi, veľmi tak až agilne bojovala za to, aby sa v rámci akcií Z všetky tieto záležitosti vybudovali. Aj preto jej, rovnako i pánovi Šimkovi, patrí naša vďaka. Ak sú medzi nami, poprosím, aby prišli na pódium a prevzali si ocenenie. Aby som uviedol na správnu mieru situáciu, za pani Hubinskú Paulinu príde prevziať ocenenie jej najmladší syn Jaroslav Hubinský. Ďakujeme pani Hubinskej za jej dlhoročnú obetavú prácu, ktorú vykonala pre obec Vinosady a našich občanov, ktorí ju veľakrát aj nemali radi, lebo keď mali miešačku malty alebo betónu zarobenú v dome, tak ona ich volala na brigády akcii Z, ale pri tej všetkej námahe a práci a jej snahe a ochote sa vybudovalo veľké diela pre obec Vinosady. Ďakujeme a ešte raz vrela vďaka a poďakovanie pani mame. Ďakujeme. My ďakujeme. Ak mám teraz správnu informáciu, pán Erwin Šimko sa ospravedlnil a pán starosta mu ocenenie odozdá neskôr. Každopádne si myslím, že aspoň taký symbolický potlesk si od nás zaslúži. Ďalším oceneným je bývalý pán starosta, pán Vladimír Kanka. Toho som tu dnes videla, určite to je. Ako starosta obce sa zaslúžil predovšetkým o splinofikovanie Vinosad a taktiež technologické vybavenie čističky odpadových vôd a s tým súvisiace pokračovanie budovania kanalizácie v obci. Má tiež veľkú zásluhu na rozširovanie individuálnej bytovej výstavby vo viacerých stavebných obvodoch vo Vinosadoch. Pán Vladimír Kanka. Vládko, ďakujeme ti za záslužnú prácu, za veľa námahy, potu, snahy, ktorú si vykonal pre túto obec, veľa pre týchto ľudí, čo si vykonal, urobil, veľa vďaky, vrela vďaka a veľa zdravia, šťastia ti prajem do ďalších rokov života. Ďakujeme. Všetko najlepšie. Ďakujem aj všetkým spoluobčanom, ktorí mi pri tej práci pomáhali. Ešte jeden potlesk pre pána Kanku poprosím. Ďalšou ocenenou je dáma, pani Sidónia Abelovská. Je služobne najstaršou pracovníčkou obecného úradu vo Vinosadoch, pracuje a pracovala už neuveriteľných 35 rokov ako účtovníčka a matrikárka.
prežila teda veľa vedení obce a verme, že ich ešte veľa prežije. Pani Sidónia Ábelovská. Sitka, ďakujeme vám za obetavú prácu v obci, za toľké rady, ktoré nám dávate v rámci našich občanov, ktorých poznáte a vidíme im veľakrát aj do žalúdka, lebo niekedy tí naši občania sú aj nespratní a musíme ich veľakrát aj naprávať a poučať, že čo je miera zákona a ako treba zákon dodržiavať. Čiže ďakujem za obetavú prácu, za dlhé roky odpracované na obecnom úrade, veľa zdravia, šťastia, pohody v rodinnom živote, radosti z vášho krásneho vnúčika a vnúčky, ktorá na nás pozerá z diaľky a dúfam, že príde medzi nás pozrieť a príde pogratulovať svojej babke. Ďakujeme. Všetko najlepšie, veľa zdravia, ešte raz šťastia. Za toto ocenenie. Pani Sidónia Ábelovská. Vnúčatkám sa nechce z pódia. Si zvykli trošku. Dobre, no a posledným oceneným bude pán inžinier Jan Vršek. Je služobne najstarším poslancom obecného zastupiteľstva a podieľal sa na viacerých aktivitách v obci, predovšetkým v oblasti výstavby. Po viacerých volebných obdobiach zastával funkciu predsedu Komisie pre výstavbu a životné prostredie. No, tak keď ste to, pán Vršek, toľko rokov vydržali, tak hádam, ešte budete kandidovať. Inžinier Jan Vršek. Janko, ďakujem ti za obetavú prácu, za dlhé roky odpracované v obecnom zastupiteľstve, za veľa snahy o futbale, ktorý si urobil pre obec Vinosady, ktorý napredoval za tvojho pôsobenia a dúfam, že pod ten futbal rozbehneme aj ďalej, aby to fungovalo. Verím, že starí pani Vinosad a Častej, ktorý sa uskutoční zápas teraz o 18. hodine, že sa tohto zápasu zúčastníš. Ďakujem ti v rámci tohoto ocenenia za tú obetavú prácu. Veľa zdravia, šťastia, dlhé roky, života ti prajem a ešte raz veľa ďakujem. Ďakujem aj ja. Inžinier Jan Vršek, ďakujeme. Ďakujeme pánovi starostovi, ďakujem pani asistentke za to, že sme to tak celkom slušne zvládli. Pán starosta už spomínal dnes futbalistov, ale po Vinosadoch viete určite dobre, že sú aktívne aj iné zložky, respektíve ak nie sú aktívne dnes, tak určite v minulosti boli. Bol to dobrovoľný hasičský zbor, taktiež tu máte veľmi aktívne ženy, ktoré sa spolu stretávali a stretávajú a poriadali rôzne podujatia. Taktiež záhradkári, stolnotenisový klub, futbalisti, dnes teda už iba seniori. Čo možno neviete, že oblasť Vinosadov bola aj v minulosti veľmi zaujímavou pre rôznych vedeckých pracovníkov, výskumníkov, encyklopedistov. V polovici 19. storočia tadiaľto prechádzali priatelia pána Ľudovíta Štúra a ich záznamy z ich výskumov o tom, ako sa vo Vinosadoch niekedy žilo, ešte stále existujú. Dokonca i profesor Ľudevít Holuby, ktorý dožil svoj život na začiatku 20. storočia v Pezinku, to robil výskum flóry a fauny. Všetko toto je tiež život Vinosad doteraz a verím, že má veľkú budúcnosť ešte pred nami. Dámy a páni, v tejto chvíli vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a ja by som poprosila, ak je tu ešte Sonička Šajermanová, aby vám zaspievala a spríjemnila dnešné popoludnie.